Dobrý deň prajem, vítam vás na Hotelovej akadémii v Spišskej Novej Vsi, škole, ktorá sa na budúci rok dožíva 125. výročia. Zároveň vás pozývam na prehliadku. Dobrý deň. Ahoj Stano. Školou vás prevedie náš študent. Čím začneš? Študovať tu môžeš v odboroch Hotelová akadémia, manažment regionálneho cestovného ruchu, poradenstvo o výžive a kuchár čašník. Poďme sa na nich pozrieť. Kvalitne prezentované víno chutí oveľa lepšie. Hotelová akadémia je 5-ročný odbor s výučným listom a maturitou. Prvé 3 roky sa učíme odborné predmety ako varenie a technika obsluhy. Ďalšie 2 sa učíme manažerské predmety. A poďme sa pozrieť na dievčatá v manažmente. Manažment cestovného ruchu je zameraný na cudzie jazyky, manažment a cestovný ruch. Po ukončení si môžeš otvoriť svoj vlastný podnik. Cestovného ruchu patria aj čašníci a kuchári. Poďme sa na nich pozrieť. Mami a táti, pamätáte? Takéto stolovanie ste mali ešte na svadbe. Preto ťa my naučíme, ako by mala vyzerať moderná tabuľa. Ale nemôžeme mať predsa prázdne taniere. Poďme teda do kuchyne. Aj my ťa naučíme pripravovať takéto dobroty na praktickom vyučovaní a ešte počas praxe si môžeš zarobiť peniaze. A ak si chceš ustražiť svoje kalórie, tak prejdeme na ďalší odbor. Máme novinku na hotelke. Nový odbor poradenstvo o výžive, nielen pre športovcov. Zahraničnú prax môžeme absolvovať v Nemecku, na Cypre alebo v Grécku. Precvičujeme si tam cudzie jazyky, ktoré sme sa naučili v odborných učebniach. Ponúka naša škola? Internát. Miesto, kde sa nenudíš. Priestor pre tých, ktorým sa ťažšie dochádza do školy. Teraz ti ukážem, že internát nemusí vyzerať len ako väzenie. Som rád, že som vás mohol sprevádzať po našej škole. A nezabúdajte, hotelovka je miesto, kde sa začína kariéra.